stal som do daru, fungelnové Subaru, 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 Suba, Subaru, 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 Suba. Je to auto, ktoré sa používa len pri predbiehaní. A jak dáš diferenciál športový a superšportový, musím vám povedať, že originál. Divý šarkaň z Japonska. Samozrejme, už len peniaze treba. Ako sa hovorí, že byť chudobný nie je hanba, to je nepríjemné. Takže prosím všetkých, aby investovali do dobrých aut, ak tak tie, ktoré majú výborné ekologické vzťahy s prírodou. To znamená, že rýchlo zmiznú z lesa. Subaristi všetkých krajín, spojte sa. A všetkým samozrejme chcem zaželať krásne veľkonočné sviatky. Prežite ich v šťastí, v zdraví a nech vám nešíbe za volantom, ale nech vám šíbe s korbáčikom. Odchádza.